Napriek nepriaznivému počasiu sa oslavy začali vonku. V programe vystúpili folklórna skupina Lubená, folklórne súbory Drienovec a Turiec. Tradíciu prehliadky folklórnych zoskupení začala obec minulý rok pri príležitosti 30. výročia domácej folklórnej skupiny Lubená. Tento rok pokračujeme v tejto tradícii a oslavujeme 15. výročie založenia poľskej muziky, ktorá začínala ako muzika folklórnej skupiny Lubená. Tak tá história sa presne datuje pred 15 rokmi v lete, keď sme sa spolu s muzikantami dohodli, že sa budeme raz týždeň stretávať alebo dvakrát. No a bolo to čisto značenia z lásky k folklóru. No a postupne tá láska prerastla až do takej obdoby, že začali sme prvé vystúpenia. No a dopracovali sme sa až takémuto číslu, že 15. Zakladajúci členovia sme boli traja, čiže konkrétne nástroje tam bol, ja hrávam husle, potom Tomáš Šujan hral violu, kontru a Martin Šujan hral basu. Čiže to bola taká zakladajúca trojka. Potom neskôr prišla tak o 2-3 roky neskôr cymbalistka Dominika Kulaviaková. V podvečerných hodinách presunuli kvôli dažďu výročný program do miestneho kultúrneho domu. A tam už dostala priestor poľská muzika, ktorá okrem osláv výročia svojho založenia krstila v tento deň aj svoje nové CD s názvom Hýbaj Janko domov. Je na ňom presne toľko piesní z Rudnianskej doliny, koľko rokov zoskupenie funguje. 15. V pár úvodných pesničkách na rozcvičku sa prítomným prihovoril podpredseda TSK Richard Takáč, ktorý odovzdal poľskej muzike symbolický šek na 1500 eur. Tak ja som v prvom rade veľmi rád, že takáto relatívne mladá skupina vlastne už oslavuje, sú to mladí ľudia, oslavujú 15 rokov, majú 15 rokov výročia poľskej muziky. Pri tejto príležitosti krstili aj CDčko a vlastne pán predseda Trenčanského samosprávneho kraja zo svojej dotácie im vyčlenil 1500 eur na toto CDčko. Poľovsie malo v tento večer aj zahraničných hostí. Zo susedného Poľska prišla na návštevu štvorčlenná skupina Goralov. Medzi 21. a 29. augustom tohto roku sa folklórna skupina Lubená zúčastnila 47. medzinárodného festivalu v Zakopanom. Naša folklórna skupina Lubená bola pozvaná. S týmito goralmi, ktorí vystupujú dnes s našou poľskou muzikou, sme sa zoznámili cez tlmočníka, ktorý nám bol pridelený. Je to úžasný človek, som veľmi rád, že prijal naše pozvanie a zobral so sebou aj svojich priateľov z folklórneho súboru Zelený javor, od nich z Nového Targu. Obec Poľovsie má 580 obyvateľov a podľa hustoty natlačených ľudí v sále kultúrneho domu tu boli všetci, a nie len domáci. Ste sa to z Poľovsia? Nie, z druhého Poľovsia. Tak ale tuto z tohto regiónu, hej? Nie, z druhého Poľovsia. Ako z druhého? Pri Rajeckých Tepliciach. Áno, tam je tiež. Áno, my sme pozvaní vždycky ako hostia. My to sme družobná obec. Páči sa nám folklór, tie tradície, keď sa pozrieme tie koče, tá remeselná výroba a všetko okolo toho, ten folklór. Už sa prišla pozrieť na poľskú muziku. Páči sa vám poľská muzika, folklór? Ale áno, však keď stade to som, tak hej. Páči sa vám to, že sa udržiavajú takéto tradície folklórne? Vlastne aj v tejto dobe? Hej, lebo je to také, že si to pamätáme z tých dávnych čias. A tie pesničky sú aj také celkom rytmické, také dobré, no. A si s nimi zanútite? A tak niektoré poznám, keď som tam vyučinkovala, ale iba tak pre seba. Poľovskú muziku neskôr vystriedala ľudová hudba Javorové husle, pri ktorej sa domáci aj hostia zabávali do neskorých večerných hodín.